Takže som zistil, že všetko, čo mi hovorili rodičia, je nepravda. Drogy nejsú zlé. Drogy sú dobré. Najlepšie je kombinovať drogy. Najlepšia kombinácia je alkohol a LSD. Lebo máš halucinácie a žiadne zábrany. Počul som o takom chalanovi, neviem presne, ale taký kamarát, že ráno sa tak zobudil a dal si hríby, lebo to je veľmi dobré na lačno. Mi hovoril, ja neviem. A tak si hovoril, ten chalan, že v pohode je to. Ale prišla mu SMS-ka od ženy, že či bol pre tú chladničku, čo vybrali. Tak tomu chalanovi, hej, to bolo také, že ešte mám pol hodinu, než to začne šlapať. Tak zobral taxík do Afionu, z Dolných Honov, tiež tam býva on. Zobral taxík do Avionu a prišiel do toho elektra a už pozeral na tie televízory a pozerá, že zle je. Lebo tie televízory mali brutálne farby. A chladničku mu chcel predať John Lennon. V batikovanom tričku. Toto mi rozprával všetko. Tiež úplne, no tak potom mal problém, lebo zistil, že vlastne veľmi veľká chladnička je vec, aby ju jeden človek zobral domov. A bol nadrogovaný. Tak išiel do papierníctva a kúpil veľký baliaci papier a veľkú známku na to. A nevedel obliznúť tú známku, lebo to bola hrozne veľká známka, tak našiel takého psa so spučeným ksichtom a použil toho psa na obliznutie tej známky, špeciálne vyšľachteného na túto príležitosť. A ľudia boli tiež prdeli. On sa ináč tiež volal Dano. Neviem, zhoda okolností. Nebol čistý. A ľudia, jak išiel, tak si hovorili, že brutálne, ešte nikdy sme nevideli Daniela na hríboch mimo polovníckej reštaurácie. A išiel na poštu a tam hovorí, že chcel by som poslať túto chladničku ako list. A sedela tam taká teta a hovorí, že to nemôžete poslať list, lebo to má veľmi veľkú váhu. A on jej hovorí, že ty máš veľmi veľkú váhu. A ona sa opýta, že bude to ešte niečo? A on jej hovorí, že žreb. Prasa v žite. Takže takto dostal tú chladničku domov, si myslím. Drogy sú v pohode, najlepšie sú drogy a náboženstvo, kombinácia veľmi dobrá, tiež rastafarianizmus, to je podľa mňa in, to je cool, to sa dá. Alebo v džungli majú také, že ayahuasca nápoj halucinačný, že máš toho spirituálne halucinácie a zároveň strašne nekontrolovateľne sereš.
Takže chápem, prečo sa tento rituál odohráva v džungli. Lebo keby si išiel po námestí SMP s mamou a tam by sedelo 12 ľudí v kruhu, všetci by mali brutálne halucinácie a srady, tak mama sa ťa spýta, že Dano, čo to má prosím ťa znamenať? A ty jej povieš, že mami, to sú veľmi pobožní ľudia.